Sú to 4 mesiace, ktoré spolupracujem s Matejom. Počas tejto cesty sme prešli od nápadu až k jeho realizácii a práve pred pár dňami sme dokončili moju prvú výzvu, moje prvé živé vysielanie, ktoré trvalo 5 dní a z ktorého sú veľmi zaujímavé výsledky. Ako to teda celé začalo? S Matejom som sa rozprával asi 2-krát predtým, než som ho oslovil na spoluprácu a cítil som, že máme takú podobnú víziu a podobnú energiu. A ako som sa neskôr dozvedel, tak bol na pozadí mnohých veľkých marketingových kampaní, o ktorých som ja vedel a ani som nevedel, že má v tom prsty. Prišiel som za ním s tým, že mal som veľa myšlienok, vedel som, že chcem vytvoriť nejaký online produkt, ale nevedel som ešte presne, čo to bude. A on mi pomohol utriediť tieto myšlienky a zostaviť konkrétny akčný plán, ktorého sme sa potom nasledujúce týždne držali. Naše stretnutia vyzerali asi tak, že stretávali sme sa najprv osobne v Bratislave, potom keď som odišiel žiť sem na Gran Canariu, tak sme sa stretávali online a vždy to bolo o brainstormovaní, o tom, že ja som prišiel s nejakými nápadmi, on ich upratal, dal tomu nejakú formu, dohodli sme sa, čo urobí on do najbližšieho stretnutia a čo urobím ja do najbližšieho stretnutia. Ako som spomínal, tak máme za sebou prvú predpredajnú kampaň, čo som si nikdy predtým v živote nevedel predstaviť, že ja budem niečoho takéhoto súčasťou. Bolo to 5 živých vysielaní. Mám predpredajnú stránku, ktorú plne vytvoril on na základe tých textov, ktoré som mu dodal a na základe môjho príbehu, ktorý som mu vyrozprával. Čo si nesmierne cením, je to, že ja som sa mohol plne sústrediť na túto kampaň a na to, aby som mohol predávať mojim klientom hodnotu, aby som mohol tvoriť. Pretože celé to pozadie, nastavovanie facebookových reklám, nastavovanie e-mailov, rozosielky, a nakoniec aj tú predpredajnú stránku a mnoho takej práce, ktorá je na pozadí a ktorú ľudia častokrát ani nevidia, tak toto zaobstaral on. A nebyť jeho, tak namiesto tej 4-mesačnej spolupráce, ktorú momentálne už máme, tak by som toto celé, ak by som to teda spravil nakoniec, tak by som to robil asi rok. Najväčší sebarozvoj to nakoniec dalo mne, pretože ja to prirovnávam k tomu, ako keby som si kúpil nejaký online kurz, ale nemám z toho iba vedomosti, ale mám z toho navyše tých zručností, ktoré som prakticky získal a aj nejaký produkt, ktorý viem ponúkať a ktorý viem ukázať svojim budúcim klientom. Spoluprácu s Matejom môžem odporučiť všetkými 10. Posunie vás to strašne ďaleko. Matej má veľmi veľké skúsenosti z marketingových kampaní. Veľmi dobre sa s ním robí. Má množstvo nápadov a hlavne tie stratégie, ako vaše nápady previesť do konkrétnych akčných krokov, tak aby ste vy mali svoje výsledky a svoj produkt, ktorý chcete. Ja momentálne už mám začínajúcu komunitu, ktorá má takmer 300 členov, z ktorých strašne veľa je aj aktívnych, ktorí ma oslovili, že po tejto výzve chcú pokračovať, aby som tú skupinu, ktorú som založil, nerušil. A teda spoločne s Matejom sa teraz pripravujeme na pokračovanie a na druhú fázu tejto reklamnej kampane, na čo sa už ja neskutočne teším. Matej, ešte aj takto ti veľmi pekne ďakujem za túto doterajšiu spoluprácu a teším sa, čo všetko ešte zažijeme spolu ďalej a aké úžasné tie výsledky budú.